Ona je tu, tá kurva! Lebo na hauga, ta špata z kurva. A toto čo je zas? Močím. Ale tak je píše, furt neskáče. Čo ma to nebaví? Idem si zahrať hide and seek, yes daddy. Ale ja som myslel, že to je taký ten hide and seek, kde sa meníte na stoličku a také pič... na rôzne predmety a nie, že tu sa naozaj vás chováš. Takže táto hra sa očividne odohrá v nejakom dome. A teraz sa vyberá mapa a budeme hrať nejakej tej hracej izbe. Príbohe. Teraz sa si vyberá ten, kto bude hľadať tej osoby. Nejaká žena bude hľadať nás a my ostatní sa budeme skrývať. A máme minútu na to, aby sme sa skryli. Čo? A kde začína tá žena, Chloe? Odkiaľ nás ona bude hľadať? To kebyže viem, akože to by mi celkom pomohla. To už iba 30 sekúnd má do p***y. Som si zobral nejaký jeden coin. Ja pôjdem hore. To sa nedá potom prejsť do p***y. Ako sa dostanem hore? Čo si už kurvi? A to iba stačí, keď ma ona bude vidieť, alebo sa ma musí dotknúť, alebo čo? A musím 4 minúty sa jej skrývať. Však ale ja neviem ani, kde je! A tak ja to môžem ísť hore. Takto môžem zakývať a nejaký zvuk povedať. Ja idem skúsiť ísť čo najvyššie. Veď to sa už nedá ísť vyššie. No super, a som tu teraz zaseknutý. Tunak mi to ukazuje do p***y. Som si teraz sa všimol, že naľavo dole vidíte. Žuje. 240 už metrov odo mňa je. Kurva špatná. Bye. To tak môžem aj sledovať, že kde sú moji ostatní hráči. Už sme iba traja. Neodhalení. Príbuha. Vidia, tento keď vypúšťa za sebou takéto trblietky, tak to je nevýhoda, nie? A takto sa dostanem hore. To som nevedel. Ona je tu, tá kurva. Kurva. Ona ma naháňa, tá špata z kurva. Vidíte, tie trblietky, to je ona. Už uteká za mňou! Či neuteká? Nie, ona je slepá p***a, ona ma asi nevidí ani. Dobre, vyhral som to. Hej, táto hra ma aj tak nebavila, koľko to je. Tu je nejaká dúhová LGBT hra, to idem si zahrať. To vyzerá sexy sexuálne. Complete the magic mixes all before free reward. OK, takže tu nek musím. Som zomrel do p***. Takže toto musím dokončiť. Čo je? Limited time, no toto idem dať. No jasné. A hneď padnem ako pič. Ja vôbec nie som zvyknutý na toto Roblox skákanie tunak. To je veľmi zložité. Ja idem radšej toto. Toto sexy dúhové LGBT. To nemusím ani skákať, no dobre. Tak ja skákať ani nebudem, kurvy. Vy čo sa o sebe myslíte? To je tak ako z toho TikToku skákať. Bože, tá podlaha mizne podo mňou. Príboha. A toto čo je zas? What the fuck? Vidia, tento Roblox panačík málo skáče. No. Tu nejaké LGBT guličky, fíha. Boha, tu pekne budem skákať, alebo spadnem do ryti. Koko... Čo tu na neskáče? Nie som zvyknutý na toto ovládať, neskôr sa to zle ovláda. A čo skáče teraz stále? Ja ani nešťukám ten jump a on skáče sam od seba. Čo je postihnutý už? Asi áno. No tak bude teraz skákať ako k*** stále. Nevadí. Ale to je celkom výhoda si myslím, nie? Čo myslíte, lidička a lodička? Ďalej už ma to sere. Toto je zase tam vyznúca podlaha. Veď ale čo ide tak pomaly? Prečo nemôžeš sprintovať? Ale dobre, že tu nás sú checkpointy. To nie ako v tej skúšnej hre Dumb Ways to Climb, kde furt padám a keď padnem, tak musím ísť úplne od začiatku. Toto čo je za jednoduché? To ako tu nám niekto môže zomrieť? Nerozumiem. To fakt iba nejaký chuj. Ale už by akože mohol prestať skákať. Furt skáče. Ako p***a. Nakazená. A to
čo zrazu umrel? Z ničoho nič. No, prepadne sa dole do pekla. Skáčem, skáčem, močím, močím. Skáčem, skáčem, močím, močím. Veď ani sa toho nedotkol a hneď umiera už. P***a, ale také píše, furt neskáče. Furt musí skákať. A to sa nijak nedá stopnúť. Furt skáče jak postihnutý. Šmíkalka, preboha. Jaže sa šmíkne ten skúšený Roblox panák. Ale sa ani šmíknu nevie. Veď ale keby, že furt neskáče. Furt musí skákať. To ako má toto preskákať, keď furt skáče, ko... No, tak nič. Dobre. Ty toto zvládne 9-ročná kurva, tak to ja zvládnem. Čo si to dovoluje? Tunak to musím vychytať, to skočenie. Takto. No, tak asi nie. Do... Zle. Celé zle. A to ešte ako dlho bude trvať táto k***? Veď to je nejak moc dlhé. Nevadí, ja spomuje z toho celé video. Wow, toto je strašne ťažké. Toto by nikto nezvládol prekonať túto k***** kruhovú. Ani tieto štvorčeky nikto nezvládne, fakt. Teraz nejaké točivé. A to čo si myslia, že keď tam dajú točené, tak ja spadnem? To im nepomôže, že to sa točí, že ja spadnem. Fakt, že nie. Fakt, že nie. Veď, ale toto je náhodou ťažké už, preboha. Toto už je nejaké ťažšie. Pi***. Veď, ale ja to mám zabugované, že furt skáče ako kok***. Bielý, duchovský, hrobný hrobár. Myslel som si, že celá táto hra, dúhová, bude veľmi super easy. Ale ako to tak hrá, tak asi nie. Skočím, skočím, na kokoti skočím a močím. Fíha. OK, ale toto je celkom zabavné kolo. Kebyže furt neskáče ako kokot. Byť aj kde je koniec už konečne. Už by mohol byť aj koniec. Tak kto by myšla takéto dlhé kola? To čo mám hrať hodinu? Či pol hodinu? Ja som asi to tlačítko na jam rozbil a preto furt skáče ako kokot. Nakazený. Už som myslel, že spadnem. To by bolo dosť blbé. Či ma to nebaví? Dobre, aký sexy tunel. Ako do kanálu. Ako do skúšenej kanalizácie. Veď a keď už bude koniec? Pičina Robloxovská. Veď ale kde je koniec reálne? Veď pozrite, aké to je veľké. To ja nebudem hrať hodinu z túto k***inu. Dobre, Venuša, ja to ukončím, lebo ja tú p***vinu nebudem hrať ešte dlhšie. Takže dúfam, že sa vám toto úžasné Roblox video páčilo. Pokiaľ áno, dajte like, dajte subscribe a určite mi napíšte do komentára, akú ďalšiu hru na Robloxe si mám zahrať. Dovi!